Tam bol vyzvaný investor alebo majiteľ, aby niečo s tým spravil, ale mali sme aj podanie, aj odfotené auto, ako tam vykladá, aj sa to rieši v správnom konaní, len ten dosah mesta je také, že teda zatiaľ sa snaží toho majiteľa donútiť, aby to odpratal, ale vieme o tom. No ja, že sme pohodlní, že si zaparkujeme pred dverami. Tento možno zaparkoval pred dverami. A on tam nestojí raz. Ale ja ho tam vidím. možno, že niečo nešlo hore. Nie. Ja som tady prechádzal behom 2 hodín 2-krát. Stále bol tak. On tak parkuje každý deň. No. Raz takto priamo vo vchode, raz meter od neho. A teraz skúsme nájsť, a presne, ja som stála s kolegom jedným poslancom a riešili sme nejakú úplne inú vec. A teraz... Ale oni tam majú slepý vchod, tam nik nechodí. A nie, to je zadný vchod. Zadný vchod ľudia môžu. A teraz, presne, a popri nás prešlo po chodníku auto, boli voľné parkovacie miesta a on išiel na trávu, zastal, vybehol si domov, niečo si zobral, zasa zbehol dole a ja tak na neho pozerám, a to prečo tu stojíte? Všade je voľné miesto. Čo má do toho? Sadol do auta, sadol a odišiel. A teraz teraz si povedzme, kedy je normálne parkovať na tráve a kedy to nie je normálne. Podľa môjho názoru cez deň, keď sú prázdne voľné parkovacie miesta, to nie je normálne. Chápem, že keď prídete o 7 večer domov a nie je nikde voľné, tak to už chápem, že sa postavíte teda tam, kde relatívne nezavadziate. Lebo... Môže? Áno. Ja to bývam, že to je petina aut, možno ani toľko nie, z tých aut, ktoré parkujú na západe, takto máte 400 až 500 cudzích aut, ktoré sú na západe. Lebo to sú autá podnikateľov. A ja vám, no veď to chceme povedať, proste sú tu ľudia, ktorí majú po 2 osobné autá vo vlastníctve a každý z nich má jedno služobné, ktoré nenahádza po tej. Alebo dokiaľ domov, aby to mal pohodlnejšie. A ešte k tej veci, že čo sa týka toho parkovania. Proste, čo ste aj načali, keď to bude cez deň 1000 voľných miest, tak on zastane pred svojím chodom na chodníku alebo na tráve. Kandidovali za primátorku a som ma tak volil, lebo na všetkých billboardoch bolo, že čistý volen. No tak špinavý ako teraz dávno. A nie len zvolen západ. To je proste katastrofa. Pred 10 rokmi zhruba mesto zabezpečovalo čistenie mesta cez súkromnú firmu, konkrétne to bolo, vtedy neviem ako to bolo, dávajú firmy Sliačan, kde bolo stabilne zamestnaných 12 ľudí, ktorí mesto čistili. Námestie a okolité ulice. Staničná Medokýš, mesto v podstate už vyčlenilo prostriedky a bolo pripravené ju celú zrekonštruovať. Máme nový aj prívod, tak ten kohútik, je nové nachystané, bude našrabované v najbližšom období. Nakoniec sme upustili od rekonštrukcie teraz v tomto roku, pretože nás kontaktoval prednosta stanice železničnej. Budúci rok železnice plánujú robiť komplexnú rekonštrukciu kanalizácie, ona zle odteká aj tá Medokýš, ale aj oni majú problémy s kanalizáciou, čiže v roku 2017 plánujú komplexnú rekonštrukciu kanalizácie, do ktorej ústí aj odtok tej Medokýši. Z toho dôvodu pre tento rok mesto urobilo nevyhnutné úpravy. V podstate, ako nastúpil nový náčelník od 1. júla minulého roku, tak vlastne boli vodiči, ktorí nesprávne parkovali na sídlisku počas dňa, boli upozorňovaní listočkami, že zle parkujú. Od 1. októbra sa vylúčilo z parkovania nákladné vozidlá a od 1. novembra sa začali vlastne sledovať pravidlá parkovania, alebo teda ako sú zaparkované vozidlá, aspoň v čase pracovnej doby od nejakej 10. do 2. keď sídlisko je poloprázdne a dá sa zaparkovať inde. Takže papučák sú osadzané, tak sú osadzané len v týchto hodinách.
A môžem povedať ale, že napriek tomu, že nám veľa ľudí vynadalo, tak sa začali pozerať na to, kde zaparkujú. A začali si jednoducho striehnúť, že či teda zaparkujem na riadnom vymedzenom parkovacom mieste, alebo či sa postaví na trávu. Ja osobne zdieľam ten názor, že keď pôjdem do cudzieho mesta, napríklad hoci aj do Bystrice, ja sa nepostavím na prvú trávu, ktorú vidím. Proste si pozriem, že kde zaparkovať môžem. Chápem, že toto sídlisko je tak gusto zastávané, že jednoducho vo večerných, nočných hodinách, možno cez víkendy je problém a vtedy teda toleruje sa parkovanie vozidiel, ale, a zasa poviem ale, Nemá sa čo povedať. no, ono to je veľmi ťažko povedať, pretože neexistuje dopravné značenie, ktorým by ste rozlíšili, že tu môže parkovať len Zvolenčan a nie, povedzme, ešpezenka. Tam toto vyrieši, ale na sídlisku, kde bývate a kde potrebujete napríklad, poviem vám, budete mať nejakú rodinnú udalosť, nejakú oslavu a príde vám na návštevu, ja neviem, 10 ľudí na 5 autách, a čo oni, kde pôjdu parkovať? Bez bilu. No. Ale cez Súkromný To je presne, to, že dobre, pred bilu neviem, kde bývate, ale ak bývate na Stravskej ceste, tak pred bilu nepôjdu parkovať. To vám garantujem, tá psychika tých ľudí je taká, že jednoducho oni nepôjdu, oni ostanú niekde v blízkosti, na sídlisku. Spoplatniť parkovanie z môjho pohľadu ako rezidentské nie je riešením. Riešením je nájsť taký systém, ja som navrhovala napríklad dopravnej komisii vylúčiť všetky nákladné autá, lebo sú aj osobné v technickom označené ako nákladné a komisia s tým nesúhlasila. Mala za to, že aj mnohí, ktorí tu bývajú a majú svoje osobné vozidlo ako kvázi nákladné, napríklad to môžu byť aj ľudia, ktorí potrebujú voziť hej, mobilne a podobne, že proste nesúhlasili s tým, aby sa až tak striktne vymedzilo parkovanie. Preto teraz chceme zaviesť nejakú evidenciu tých vozidel, ktoré tu parkujú trvale, aby sme vedeli, koľko je tu trvale parkujúcich a koľko je tých, ktorí povedzme sú tu dočasne na nejaký krátky čas. To už vieme cez mestskú políciu potom skontrolovať a následne na to vydávať ja nechcem to nazvať rezidentské karty, lebo rezidentská karta vo Zvolenie je na niečo, je platená a je pre centrálnu mestskú zónu, ale niečo podobné, nejakú kartu parkovania, na základe ktorej my si overíme vlastne, kde je najväčší pretlak a ktoré ulice treba z hľadiska parkovania riešiť.